Takže vás pozdravujem na konci 41. dňa. Bol to, myslím, že veľmi náročný deň pre väčšinu z nás. Čo týka počasia, tak nebolo až také strašné, ako bolo. Od rána bolo dosť vlhko, po obede, keď sa vyjasnilo, bolo ešte k tomu aj teplo. Ale neviem, proste tie predchádzajúce dni to bolo, niekedy väčšinou to bývalo aj ťažšie. Ale všeobecne proste deň bol z nejakého dôvodu bol dosť ťažký, aj nielen pre mňa, ale pre viacero ľudí. Viacero ľudí sa celkom vytrápilo a mali proste ťažký deň. Keď idem jedného po druhom, tak grahak ten, myslím si, že na to vôbec nenechal žiaden vplyv, ten išiel úplne v pohode, už v podstate za chvíľku je doma, za chvíľku končí, takže už možno, že nabité energie, už takéto veci ho jednoducho nedokážu zastaviť. Naproti tomu Sarvagata najväčšou pravdepodobnosti dostal Shinsplin, čo je dosť nezvyklé na 41. deň, tesne pred koncom. Je to nepríjemné, hej, a človeka to odradí a spomalí, ale tak už proste nejakým spôsobom to dobije až do konca. Čo sa týka mňa, tak ráno som mal celkom dobré, aj keď bolo, ako som vravil, že bolo dosť vlhko, ale neviem, z nejakého dôvodu po obede mi úplne vypovedala energia, strašne ťažko sa mi išlo, každé kolo to bolo utrpenie, veľmi pomaly som bol, takže vlastne to, čo som ráno získal, som hneď po obede stratil a večer až možno niekedy po 9. okolo 10. som sa konečne nejakým spôsobom spamätal a začal trošku sa cítiť lepšie a trošku viacej plnej energie, ale aj tak už na konci už proste človek som mal dosť proste, že už to jednoducho nešlo a proste išiel som iba tak, no, aby som to nejakým spôsobom dorazil a mal to za sebou ten deň. Takže som spravil nakoniec 116 kôl a aj tak proste som spokojný, tam som si nemohol hovoriť, že čo chcem ďalšie robiť. Puškár sa mi zdalo, že išlo výborne ako predchádzajúce dni, na ňo to nejakým spôsobom nevplyvalo a myslím si, že bol v pohode. Atmavir ten spravil 111 kôl a tiež vialo, že sa totálne vytrápil, že jednoducho vôbec nemal energiu. A hlavne teraz večer, že proste väčšinou on taký, že keď zapadne slnko, tak sa rozbehne, ale dneska ani po západe slnka sa nedokázal rozbehnúť a sa trápil až do konca a spravil teraz tých 111 kôl. Vasu, klasika, stále rovnako, proste beží výborne, potom kráča, alebo sedí v kempe, alebo spí, alebo neviem. Urobí to, koľko urobí, aj on proste sa drží nejakého svojho plánu alebo neviem čo a ide svojím vlastným spôsobom. Stuty šiel, dneska išiel celkom dobre, sa mi zdalo. Pomaly sa spamätáva teraz z toho Shinsplinu, ktorý mal prvýkrát v živote a stále napreduje, dneska a ide dobre proste. No naproti tomu Pradip dneska mal ťažký deň, tiež ako keby ho začal chytať Shinsplin, takže celý deň kráčal a celkom sa vytrápil. Zatiaľ uvidíme, ako dopadne ďalej. Arpan, po jednom Shinspline, po jednej achilovke, prešlo mu to na druhú nohu, a ten Shinsplin tiež neviem koľko dní, nejakých 4, 6, 7 dní povedzme, že sa s tým trápil, ten týždeň v podstate s tým druhým Shinsplinom. A teraz konečne, keď sa začal mu tá noha cítiť lepšie, tak dostal včera otlak pri tom lejaku a v podstate zase každý krok je utrpenie a práve na opačné nohy, ako má ten Shinsplin, takže celkom je to mrzuté a proste zatiaľ nevie, čo s tým, hej, ale tak uvidíme. Baladev a Andlahari obidva išli takým istým štýlom, ako chodia stále zatiaľ. Držia sa toho, na čo majú. Baladev spravil 84 a Andlahari myslím, že 86 kôl dneska. Neviem, to je ešte modlitbu. Táto je 27. júla 2007. God's heart is the beloved mother of all. God's eye is a beloved father of all.
srdce Boha je milovanou matkou všetkého. Oko Boha je milovaným otcom všetkého. Takže ďakujem veľmi pekne zatiaľ a držte palce zajtra. Zajtra vyzerá, že bude ďalší takýto šialený deň s veľkou vlhkosťou, cez 80%, teploty k 30-ke, najväčšou pravdepodobnosťou večer ešte hrozia prehánky alebo burky. Takže uvidíme, že čo všetko z toho vyjde, dúfam, že čo najmenej a uvidíme sa zase zajtra.